Dvaja mladí zaľúbenci z Martina si dnes povedali svoje áno v prostredí, ktoré je pre svadbu v skutku netypické. Zobrali sa vo fitness centre. Práve tam si padli do oka. Nevesta bola v bielom, ale ak by ste čakali veľké svadobné šaty, ste na omyle. Obaja prišli v športovom a pred obradom si ešte zacvičili. Svadobný obrad v posilňovni je netradičný, ale platný. Na sobáš kráčali medzi posilňovacími strojmi a činkami, akože inak, aby zapadli do prostredia obaja v športovom oblečení. Prakticky to berieme ako keby náš druhý domov, pretože tu chodíme každý deň cvičiť. Vlastne ani na chvíľu nepremýšľali, že by sa mali zobrať klasicky. Spontánne sa teda rozhodli pre fitness centrum, v ktorom sa spoznali. Nemohol pritom chýbať prvý manželský prípitok s energetickým nápojom. Tu som ho prvýkrát uvidel, aj sme sa tu zoznámili, takže preto. Ku svadbe nerozlúčne patria určité zvyky, tu ich úplne prispôsobili športovému duchu. 2, 3, 4. Najprv sa musel párik rozcvičiť a potom do manželstva aj prepíliť. V Šerblíku sme mali imaginárne hovienko, ktoré museli prekročiť, ktoré vlastne predstavovalo, že taký šťastný krok. No a nakoniec im zväzok upevnili pamätnou činkou s menami mladomanželov. Keďže činky ich spojili, nech ich spoja na veky. Z Martina pre televíziu JOJ Iveta Marešová.